V dnešnej relácii uvidíte reportáž zo sviatku pasovania žiakov prvého ročníka Slovenskej školy v Užhorode, taktiež príspevok o súťaži Šalianský Maťko a potom nasleduje dokument o histórii a súčasnosti regiónu Šariš. Na Slovenskej škole v Užhorode sa už stalo dobrou tradíciou pasovanie žiakov prvého ročníka do školského kolektívu. S pasovaním je už tradične spojené spoločné súťaženie v čarovnej rozprávkovej krajine. Rodičia a všetci prítomní sa stali svedkami výnimočnej udalosti. Deti predviedli, čo všetko sa za krátky čas strávený v školských laviciach naučili. Prváci ukázali rodičom a hosťom, ako sa už vedia popasovať s písmenkami a číslicami, ako dokážu spojiť výučbu s pohybom, recitovať basničky a veľa iného. Adam v škole nesedel, abecedu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knížky. Na záver každý žiak dostal pamätný list a sladkú odmenu. To je také oficiálne vítanie prvákov v prvom ročníku, hoci oni nastúpia v septembri, ale po absolvovaní určitých takých tých aktivít, ktoré dneska sme predviedli, tak oficiálne ich vítame v prvom ročníku. Stíhame tak striedavo, ale ja si myslím, že pri počte 36 žiakov v triede, že stíhame tak na výborné. Dostali taký pamätný list, potom dostali samozrejme šmolkovskú tortičku, keďže sa to dneska neslo celý čas v takom tam ponímaní a príbehu ako šmoula. No a dostali veľa vedomostí a hlavne ich ukázali rodičom a tu všetkým prítomným. Rodičia sú veľmi pyšní na svoje ratolesti. Po slávnostnom ceremoniáli nám prezradili, prečo sa rozhodli dať svoje deti práve do slovenskej školy. Deti sme sa rozhodli dať do slovenskej školy, preto, lebo sme pôvodom Slováky, naša stará mama je zo Sredneho, takže škola sa nám veľmi páči a veľmi sme šťastní, že mali sme takú možnosť dať svoje dieťa do slovenskej školy, keďže aj ja som maturovala slovenský jazyk a literatúru, takže som šťastná, že aj môj syn starší bude učiť slovenský jazyk, aj dúfam, že aj mladší tiež pôjde do tejto školy, takže chcem veľmi poďakovať našim učiteľom, pánu Janu, pani Diane, učiteľky a všetkým, že deti už počítajú po slovensky, rozprávajú básničky, čítajú po ukrajinsky a už sa snažia niečo hovoriť aj po anglicky. Tak to je veľmi vynikajúce a pekné. Takže všetkým ďakujeme. Škola je дуже хорошою. Навчання проводиться на трьох мовах. Я думаю, дуже корисно буде для моєї дитини навчатися на трьох мовах. V stredu 20. februára na Slovenskej škole v Užhorode sa konala súťaž v prednese slovenskej povesti pod názvom Šalianský Maťko. Je to konkurs, ktorý vytvára deťom priestor na rozvoj ich tvorivých schopností, pomáha im nadväzovať kontakty a blízke vzťahy s tvorbou slovenských spisovateľov. Na tejto súťaži sa zúčastnilo celkovo 11 žiakov od 2. až po 7. ročník. Recitátor bol povinný predniesť slovenskú povesť od ľubovoľného autora na spameť. A zo širokých stepí vyšiel znov, ktorý vyťahol z luné hraka ver. Sedem hlav mal, dieťatka pacholiatka požiňa. Nie rok, nie dva, ani tri a ani štyri. Je pustla a pustla. Zmukli na konie, zašibali bičmi a poď ho preč. Lenže kvapníci, máme nimi všetkými mastemi, či mne zastali pri domom, kde bolo to veselie. Bez kalíci, na rinečku, Súťažné vystúpenia v troch vekových kategóriách hodnotila trojčlenná porota, ktorá udelila víťazom diplomy a sladké darčeky. Na severovýchode Slovenska, na rozhraní východných a západných Karpát, leží územie Severného alebo Horného Šariša, ktoré nadobudlo svoje pôvodné hranice začiatkom 14. storočia.
Jeho význam sa spájal s historickou stolicou Šarišského hradu a neskôr so župou rovnakého názvu. V priebehu 14. storočia sa jeho hranice ustálili a s malými zmenami trvali až do roku 1922, kedy župy zanikli. Región Horný Šariš sa však zachoval dodnes a patria doň okresy miest Svidník či Stropkov. Centrom Horného Šariša sa však prirodzeným vývojom stal Bardejov, mesto, ktoré sa vďaka stredovekým privilégiám, ako napríklad privilégium z roku 1320 pre nemeckých prisťahovalcov, právo obohnať mesto hradbami, hrdelné a jarmočné právo, no predovšetkým povýšenie na slobodné kráľovské mesto, zaradilo medzi najvýznamnejšie mestá Uhorska. Právom je považovaný za perlu tohto regiónu a svojím zápisom do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO sa mesto Bardejov zaradilo medzi uznávané turistické miesta na Slovensku. V nasledujúcich minútach by sme vás však radi presvedčili o tom, že niektoré miesta v regióne Bardejova sú svojou históriou, zaujímavosťami či historicky dokázateľnými legendami prinajmenšom také atraktívne ako turisticky vyhľadávané stredoveké mesto. Ich jedinou nevýhodou je, že ich zatienila práve jeho sláva a tak sa doposiaľ nestretli s takým záujmom, aký im právom patrí. Takýchto miest je v okolí Bardejova mnoho. Pre ilustráciu sa však vyberieme priamými smermi svetových strán. Trinásť kilometrov od Bardejova smerom na sever leží obec Smilno. História obce siaha až do 13. storočia. Najstaršia správa o nej pochádza z roku 1269. Práve z tohto roku sa zachovala kúpno-predajná zmluva, v ktorej syn Artolfa z rodu Aba predal obec grófovi za 30 hrivien striebra. V tej dobe však osada nestála na miestach, kde ju nájdete dnes. Legenda vraví, že stála pri potoku, ktorý dnes, mimochodom, vďaka tomu, že stojí na kopci, v dedine nenájdete. Obec sa tu presťahovala, keď o niekoľko storočí neskôr zasiahol krajinu mor, ktorý okrem dvoch či troch rodín vyhubil celú osadu. Legenda vraví, že vietor, ktorý v Smilne výrazne fúka dodnes, mohol z kopca sfúknuť všetky choroby. Obci sa azda aj preto začalo dariť a v priebehu storočí vyrástlo v okolí niekoľko zaujímavých stavieb. Azda najvýraznejšou je kostol, ktorého najstaršia časť pochádza z roku 1444 a ako jediná sa zachovala dodnes. Do popredia vystupuje vďaka plastike poľského biskupa, ktorý je jedinou plastikou zachránenou pri prestavbe kostola v druhej polovici minulého storočia. Ostatné pieskovcové diela skončili ako základ, nie však ako základ dákej významnej zbierky. Ocitli sa v základoch stavby miestneho družstevného seníka. Pri prestavbe ich totiž družstvo vnímalo ako použitý stavebný materiál a tak sa navždy stratili spolu s niektorými legendami, ktoré sa ku kostolu viazali. Jednou z najzaujímavejších pamiatok obce Smilno je aj kaplnka nad obcou. Hovorí sa, že kaplnku postavili jej obyvatelia potom, čo na tomto mieste našli podobizeň Panny Márie. Zaujímavosťou sú aj hroby nepokrstených detí, ktoré sa kedysi pochovávali práve tu. Hlboko v lese, na sever od obce Smilno, je ukryté pútnické miesto najmä tunajších obyvateľov. Vedie k nemu lesná cesta lemovaná prameňmi a nezvyčajnými lesnými zákutiami. Nazýva sa Stolček Panny Márie a k smilnianským legendám neodmysliteľne patrí už celé generácie. Podľa poverí sa Panna Mária zatúlala do tunajších lesov a hľadala ľudí. Keď už bola unavená, sadla si na kameň a čakala. Vraj čakala tak dlho, až ostali v kameni, ktorý si vybrala, otlačené prsty jej nôh i miesto, kde sedela. Na kameni sú tieto stopy zretelné i dnes a domáci veria nielen príbehu, ale i v to, že toto miesto má zázračnú moc.
Každoročne na sviatok 7 bolestnej Panny Márie k nemu usporadúvajú domáci obyvatelia procesie, na ktorých sa zúčastňujú stovky veriacich. V západnej časti Nízkych Beskýd, v nive rieky Tople, leží obec Kurina. Na pohľad obyčajná, i keď pomerne veľká obec, v sebe ukrýva množstvo zaujímavostí. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1270, kedy na uhorský trón nastúpil jeden z posledných Arpádovcov, Štefan V. Aj napriek tomu, že korunu nezískal ľahko, nakoniec po ťažkom zápase s domácimi rivalmi, ale i vlastným otcom Belom IV. Na trón zasadol. A to aj vďaka intrigám a mocným spojencom, ktorých si získal po celej krajine. Odmenou im za to boli šľachtické tituly, funkcie na kráľovskom dvore, najmä však majetky, donácie. Krátko po nástupe na trón práve takto obdaroval Jána Tročanyho, zvaného Kyrtés. V donačnej listine stojí, že mu dáva zem Tročany až po Kurimské pole. Názov Kurima je odvodený od slova kúriť alebo dymiť. Je teda isté, že tu už v tej dobe prebiehala činnosť ľudí, ktorí kľčovali a pálili les a zavádzali jednoduché formy roľníctva. Z iných zdrojov však vieme, že história Kurimy ako obce je minimálne o polstoročia staršia. Ešte zaujímavejšie však vyznievajú výsledky archeologických prieskumov, ktoré odhalili slovanské sídlisko na týchto miestach v 7. a 8. storočí nášho letopočtu. Obec Kurima je dokázateľne najstarším a trvajúcim sídliskom v severnom Šariši. Dominantou obce je nepochybne kaštieľ, postavený v prvej tretine 19. storočia. Niekdajšie panské sídlo rodiny Sirmajovcov sa stalo symbolom bohatstva a úspechov sídliska, ktoré už v 16. storočí užívalo práva mesta. Príkladom môže byť právo konať jarmoky, ktoré sa odbavovali v strede obce, kde sa postupne vytvorilo námestie. Samotný kaštieľ však k sebe počas svojej histórie pútal okrem závistlivých pohľadov iných mocných rodov aj množstvo legend, ktoré sa k nemu viažu dodnes. Jednou z nich je príbeh, v ktorom vystupujú do popredia raky, ktoré kedysi tvorili mrežovanie okien. Legenda hovorí o náhlom zmiznutí rakov počas choroby a úpadku rodu, za ktoré vraj mohli práve oni. V dolných miestnostiach kaštieľa sú segmentované klenby, na druhom podlaží rovné stropy. Práve na jednom z nich sa až do začiatku 60. rokov minulého storočia zachovala dekoratívna maľba s portrétmi stredovekých veľmožov po obvode veľkého kruhu. Počas stavebných úprav ju však zatreli bielou farbou, aby neodpútavala pozornosť detí vtedajšej práve tu umiestnenej školy. Tá najväčšia hodnota tohoto miesta tak ostala pred zrakmi ukrytá, podobne ako je to v prípade najzaujímavejšej stavby Kurimy, ktorú môžete nájsť na cintoríne východne od centra obce. Baroková kaplnka nad obcou veľa pozornosti nepúta. Podľa najstarších zápisov bola postavená v roku 1703. Postaviť ju nechali Sirmajovci, pre ktorých mala byť rodinnou kryptou. Jej pôvodný účel je však dnes zrejmý len z náhrobného kameňa. Práve pod ním odpočíva popol Karolíny, grófky rodenej Sirmaj. Samotné veko krypty totiž prekryla necitlivo položená dlažba, rovnako ako latinský nápis pod vchodom. Betón a dlažba však neskrývajú len tajomstvo krypty. Legenda totiž spomína i o mnoho zaujímavejšie fakty. Podobne ako napríklad v Janovciach, kde sa tunel našiel, hovorí o prepojení kaštieľa s kryptou podzemnou chodbou i tu.
A ten najzaujímavejší fakt je rovnako skrytý pod zemou. Rozmerná rotunda totiž v žiadnom prípade nenesie znaky slohu doby, do ktorej je zaraďovaná. Najmä nemá nič spoločné s barokovým dynamizmom. Hrebienková klenba nad oltárnym priestorom je typická pre obdobie renesancie a ďalšie otázky prináša gotický portál. Samotný tvar stavby, no najmä archeologický prieskum však priviedol historikov k názoru, že kostelek, ako rotundu nazývajú domáci, stojí na základoch stavby, ktorá sa môže datovať až do obdobia Veľkej Moravy. Na severnom úpetí Čergova, západne od Bardejova, leží obec Lúkov. Len 19 km od mesta vzdialená obec pôsobí ako jedna z mnohých. Nie je to však tak. Len málo kto totiž pozná históriu tohoto miesta, ktoré bolo v dávnej minulosti domovom slávnych majstrov. Obec Lúkov vznikla niekedy v 14. storočí. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1355. Je však zrejmé, že vznikla o mnoho skôr. V tej dobe stála dedina niekoľko kilometrov od miesta jej dnešnej polohy. Po tom, čo ju však podľa legendy počas búrky odniesla rieka Topľa, presťahovala sa celá obec práve tu. To, čo však dnes tvorí jednu obec, sú pôvodne dve osady. Na druhej strane rieky totiž súbežne s Lúkovom vyrástla pri jej vzniku osada, ktorú založili zemepáni. Tí vlastnili v nedalekom lese skláreň. Legenda vraví, že túto skláreň zakladali za výraznej pomoci sklárskych majstrov priamo z Benátok. Podľa nej celú osadu tvorili domy prisťahovalcov z Talianska. Sláva tunajších sklární stúpala úmerne počtu zručných remeselníkov a tak nečudo, že koncom 15. storočia spomínajú listiny i malé kúpele, ktoré nechali ich majitelia postaviť pre svojich zamestnancov. Okrem nich obec vynikala dvoma mlynmi a pílou. Významné sklárske postavenie Lúkova a Venécie začalo postupne upadať v 16. storočí, kedy sa pôvodné obyvateľstvo odsťahovalo a Venéciu osídlilo rusínske obyvateľstvo s náboženstvom východného obradu. Venécia tak zmenila charakter i architektúru. Drevený kostol svätého Kozmu a Damiána bol v Lúkove postavený v roku 1708 až 1709. Postavili ho práve rusínski osídlenci, ktorí ho na vozoch priviezli až z Poľska, kde ho kúpili z obce, kde už domácim nevyhovoval pre jeho veľkosť. Možno aj preto bol o niekoľko rokov, v roku 1740, pravdepodobne podstatne prestavaný. Kostol reprezentuje pozdĺžný typ východoslovenských drevených kostolíkov. Pozostáva z troch priestorov. Svätyne, predĺženej lode a otvorenej predsiene, nad ktorou sa vypína samonosná veža postavená zo stĺpov a zakončená izbicou pre zvony. Tú najzaujímavejšiu časť kostola by ste však nenašli pri zvonoch. Práve naopak. Vďaka nerovnému terénu, na ktorom kostol stojí, museli majstri preklenúť pri jeho stavbe množstvo problémov. Tým najväčším bola jeho predná časť, ktorá stojí na strmom svahu. A práve kvôli nemu spravili rozhodnutie, ktoré dnes robí kostol svätého Kozmu a Damiána jedinečným. Je totiž jediným podpivničeným dreveným kostolom na Slovensku. K pivnici pod ním sa viaže množstvo príhod a legend. Od úsmevných až po tie, ktoré sa odohrali vo vojnách, kedy sa v pivnici schovávali obyvatelia dediny a partizáni. Okrem domácich totiž o pivnici nikto nevedel a tak sa stala nespočetne krát posledným útočiskom. Veľa príbehov však odniesol čas. Podľa legendy vznikla obec Raslavice za vlády uhorského kráľa Štefana II. Niekedy v 19. storočí. I keď prvá písomná zmienka o nej pochádza až z roku 1261, jej starší pôvod dokazuje i nález mince z onoho obdobia na tomto mieste. Predpoklady historikov však datujú vznik slovenských Raslavíc, ktoré sú súčasťou tých dnešných Raslavíc až do obdobia Veľkej Moravy. Tá druhá časť, maďarské Raslavice, vznikla o niečo neskôr.
V 11. storočí, kedy Arpádovci dobili Šariš a toto územie sa začlenilo do Uhorska. Hranica medzi slovenskými a maďarskými Raslavicami odvtedy postupne zanikla a dnes ju tvorí len potok Sekčov. Obec Raslavice, ktorú nájdete na juh od Bardejova, leží na miestach niekdajšej významnej krajinskej cesty. Azda práve jej výhodná poloha bola dôvodom, prečo sa bohaté a mocné rody priam predbiehali v stavaní svojich honosných sídel práve tu. Pozostatky týchto dôb možno v obci bez problémov nájsť i dnes. Azda najvýraznejšie však pôsobí kaštieľ postavený v 17. storočí v severovýchodnej časti obce. Jeho najznámejšími majiteľmi bola nepochybne rodina Bánovcov. Podľa povesti sa začiatkom 19. storočia chodilo zabávať za tieto múry panstvo z celého kraja. Chýr o pohostinnosti Andráša Bána a jeho krásnej manželky z rodu Pozgony sa rýchlo rozšíril do všetkých končín. Tento kaštieľ bol v tomto období najnavštevovanejším v Hornom Uhorsku. Až jedného dňa, v roku 1814, sa v kaštieli zastavil i sám Alexander I. Vracal sa z Viedne z porady vládcov, kde riešili otázku, ako by mohli zneškodniť francúzskeho cisára Napoleona, ktorý si zaumienil zmeniť mapu sveta. Na svojej ceste do vlasti sa rozhodol prenocovať práve tu. Slávna Bánova pivnica a kuchyňa vraj naservírovala na stôl to najlepšie. No keď sa cár zoznámil s Bánovou manželkou, podľa povesti zahorel láskou k nej. Prekrásna žena z rodu Pozgóny bola vraj neobyčajne šarmantná. Jej krása a ich pohostinnosť musela byť naozaj niečím výnimočným, lebo keď cisár ráno odchádzal, daroval Bánovej manželke diamantový diadém v dvoch zamatových puzdách a povedal jej, že na vílu z Raslavíc nikdy nezabudne a keď bude čokoľvek potrebovať, vraj jej bude k službám. Príbeh by možno bol v tento deň skončil, nebyť vraždy Andráša Bána, ktorého našli mŕtvého na tajných schodoch zo spálne do pivnice. Podozrenie padlo hneď na jeho ženu. Uväznili ju a boli by ju aj odsúdili, nebyť listu, ktorý napísala cárovi. Jeho cit k nej musel byť naozaj veľmi silný, lebo hneď ako si list prečítal, napísal súrny list cisárovi Františkovi, svojmu spojencovi. Čo do listu napísal, to sa nikdy nikto nedozvedel, pretože na liste dvakrát počiarkol len do vlastných rúk a kuriéri vraj list niesli dňom i nocou. O týždeň na to prišiel na šľachtický súd do Prešova úradný odkaz. V ňom František I., rakúsky cisár a maďarský kráľ rozhodol, že pani Báno má byť udelená milosť a celý proces aj s dokumentmi má byť zničený. Po asi 20 rokoch od manželovej smrti sa pani Báno opäť vydala. Práve v tom čase dokonával na smrteľnej posteli istý obchodník s obrazmi. Spovedníkovi sa k vražde na tajných schodoch priznal. Z diadému sa podľa legendy zachovala iba spodná časť. Vrchnú časť niektorý z potomkov v núdzi založil a u človeka, ktorý mu dal pôžičku, sa stratila. Celý príbeh diadému, to bôžtajnej lásky sa už asi nikdy nedozvieme. Raslavice sú však jedným z mnohých príkladov toho, že tie najneobyčajnejšie legendy, príbehy či stavby často nájdeme na miestach, ktoré na prvý pohľad nepútajú ničím. Štyri svetové strany Horného Šariša. Štyri obyčajné obce od kráľovského mesta Bardejov. Horný Šariš patrí k jedným z najkrajších miest na Slovensku, ktorého punc aj v súčasnosti charakterizuje množstvo zachovaných kultúrno-historických pamiatok, zaujímavostí a atraktivít. V novodobých dejinách sa tento región neustále rozvíja. Niekedy však hľadáme zaujímavosti na miestach, kde nie sú. A pritom stačí tak málo. Poohliadnúť sa do histórie. Na zlomku toho, čo všetko môže návštevník Horného Šariša spoznať a aké rozmanité miesta môže navštíviť, keď zíde z osvedčených turistických chodníkov, sme chceli poukázať na to, že je jedno, ktorým smerom sa vyberiete. Korene Šariša sú hlboké, ale rozrástli sa i do šírky. Nakoniec, presvedčte sa sami.